Aliancia sektorových rád je síce novou organizáciou, ktorá je založená na tripartitnom princípe, ale zaujíma o to väčšiu pozíciu na poli jednak podpory kvality sociálneho dialógu a jednak na podpore sektorových rád, ktoré združujú všetky sektory hospodárstva. Jej základným cieľom je jednak podporovať sociálny dialóg, jeho rozvoj, a to najmä prostredníctvom rozvoja kapacít, ktoré majú jednotliví sociálni partneri. A na druhej strane taktiež podporovať rozvoj jednotlivých sektorov na Slovensku tým, že zriadila jednotlivé sektorové rady pre 24 sektorov národného hospodárstva. Sociálny dialóg je dialógom medzi zástupcami zamestnávateľov, zamestnancov a vládou Slovenskej republiky. Sociálny dialóg sa týka veľkého množstva tém, ale všetky z nich sa týkajú hospodárstva, prosperity, zamestnanosti a toho, aby nielen zamestnávateľia, ale aj zamestnanci napredovali, prosperovali a posúvali tak Slovenskú republiku ďalej. Je nepochybné, že pre celý sociálny dialóg sú nevyhnutné kvalitné dáta. A práve preto je Aliancia sektorových rád výnimočnou organizáciou, ktorá na tripartitnej úrovni združuje všetkých sociálnych partnerov, ktorí potrebujú pre svoje rozhodovanie kvalitné dáta z prostredia všetkých hospodárskych sektorov. Práve preto je absolútne kľúčové, že združuje zároveň aj všetky sektorové rady, ktoré môžu tieto dáta poskytnúť nielen aktuálne, ale aj s výhľadom do budúcnosti. Veríme, že rozvoj sociálneho dialógu na Slovensku prostredníctvom Aliancie sektorových rád nadobudne naozaj kvalitné rozmery a že zástupcovia zamestnávateľov, ako aj zamestnancov, dostanú naozaj veľmi dobrú podporu pri svojej dennodennej komunikácii s predstaviteľmi vlády Slovenskej republiky tak, aby boli prijímané kvalitné rozhodnutia, ktoré môžu Slovensko posúvať na nové kvalitatívne úrovne. Tento projekt je spolufinancovaný zo zdrojov Európskej únie v rámci programu Slovensko.